No a toto je, ja by som to zakázal, podľa mňa záchod má ostať záchodom, lebo všetky tieto nové technológie nám to len zhoršujú. Ja napríklad som bol prednedávnom na benzínovej pumpe na záchode, hovorím tomu, som si bral nejaké veci, to som hovorím, len si toto nechám, hneď to zaplatím, hneď som späť, len si odskočím. Samozrejme, že ma pritlačil, tak som vošiel tam, sadol som si a svetlo na fotobunku. Priatelia, to bolo zrazu tma. Ja som si najprv, ja som to nevedel, ja som si najprv myslel, že mi niekto zhasol. Tak ja z toho, že halo, halo, ja som tu, že svetlo a nič. Po chvíli, to není vtipné, prosím vás, svetlo. A po chvíli, jak som pochopil, že vlastne to je fotobunka, tak som začal robiť, že viete, s tými nohavicami, že... A vlastne, a to zasvietilo, jak som zišiel dole, hneď to zhaslo. Tak som vlastne sa hlásil celý čas, vyšiel som vonku a ešte ten chlapík na tej pokladni, no kde ste boli, že ja vám tu držím, hovorím, no a naháňal som svetlo vo vašej... Takže ja by som bol za to, ostaňme pri záchodoch, normálnych. Ja s tebou úplne súhlasím, ale prišlo mi teraz, keď si tú fotobunku spomenul, musím, podľa mňa, jednu z najlepších historiek mojej dcery, len... Je tam také, môžeš pípnuť? Môžem pípnuť, samozrejme. Ty si môj asistent. No. Benzínová pumpa, fotobunka. Bola na toaletu a keď už si teda išla umyť ruky, tak vedľa taká staršia, distingovaná, dobre oblečená pani si tiež chcela umyť ruky a nevedela to, tak vieš, správa, doľava, búchala potom kohútiku z boku, šeli, ako proste nešlo to. Tak tá moja dcera jej povedala, prepáčte, prosím vás pekne, to je fotobunka. Čiže tie ručky musíte tak dlhšie podržať pod tým kohútikom. A tá elegantná dáma sa tak zamyslela a povedala, Tado, pí. Také ľahké to je. Keď si rozprával, prepáč, ale... o tom svetle, Tomáš, tak jeden môj priateľ mal taký zážitok, že ho pochytilo, keď sa vrátil domov, musel ísť na WC, ale niečo také, že deň predtým jedol málo dobrej stravy, tak išlo to ťažko, tak musel sa vložiť do toho, ako naši komentátori, keď používajú ten prítlačný moment, že... Tak aj on sa musel do toho vkladať a nešlo to. A prišla jeho manželka a videla, na WC sa svieti. Tak zhasla. A naraz sa z toho WC ozval strašný krik. Tak zasvietila, ako potom, keď vyšiel, tak povedal, prepáč, že som tak kričal, ale ja som sa zľakol, že som od toho tlaku až oslepal. Ale ty čo? Ja som bola v jednom obchodnom dome a išla som teda na WC a tam pred záchodami sedela jedna pani, ktorá vyberá peniaze a povedala mi, na veľkú či na malú, lebo na malú, za malú je 50 centov a veľká je euro. Ale jak chcete ísť na veľkú a budete tvrdiť, že idete na malú, ja to spoznám. Ja to okamžite vycítim.